Čato, ča. Aj ku mne, no chodí za olej tam, znaš. Poď ku mne, poď, nejvo. Nejvo. Pomoc. Hej, chvíľa, čo to ty? Čo? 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 Kde to je naša? Čo si to hrajú? No. No čo je? Čo to? Čo to? Dej chvíľa. Dej chvíľa. Čo to je to, je? Ako čo ja? Dvojí. No a dneska bolo minus 10 a vlastne dneska viacej. Ale že by nehlasili viac pustiť. Prejď do Vávka, čo? Milo, poď sem. Čo? Čo ty si skáčeš po mne? Čo? Ale? Potvora si mal, ja si čo? Ty ideme tu. Na tento. Nech sa fuj! Zastrať ja ako vyráči. No, tak sa hrajú, no, vidíš, toto pre nich je, toto, to je pre nich, dekvíľa, poď sem, poď. Toto je pre vás. Také, toto je ten môj dekšiška, môj dekšiorinka, môj. Dekvíľa. A čo je to naša? Toto je to naša. Toto je to naša. Toto. A tento, to je Majlo. A naša dexinka, hala. Naša. Na tých, to je Freddy, to by sa hrali. Na tata, čo to je? Čo? Ty zastranáni. Čo ty tu skáčeš? Čo ty skáčeš tu? Dexuliko, no čo? Chcel by si papáť? No čo ty skáčeš? Čo je to? No na papanie. Aj ty by si chcela. Aj ty, zastranka malá. A čo to ty? Á, vidíš, to by bolo pre nich. No? Mali. Nejlo, poď.